Ale jeden taký vtip, že kde má žena viacej peňazí, že príde detko na návštevu a vraví vnúčikovi, že ak mi ukradneš od oca tú modrú tabletku, dám ti 5 eur. Vnúčik ukradne, na druhý deň detko dáva 20 eur. A vnúčik, detko, ale to je 20, ale 15 máš od babky. Ja som dostal taký obrázok na mobil, ako tri staršie ženy stoja na balkóne a pozorujú. A pod tým bol text: predám 3 bezpečnostné kamery.